Môj obľúbený periňoník. Je to od vás milé, že ma chcete utešiť. To je najmenej, madam. Viem, aké to je stratiť životného partnera. Ďakujem. Viete, ako zomrel? Nie, ani ma to nezaujíma. Ako? Prášil manželku šampióna v kickboxe. A ten sa nečakane vrátil domov. Aby sa schoval, zavesil sa za okno. Na 11. poschodí. Holý debil. Samozrejme, že sa neudržal. No toto. A teraz som všetkým na posmech. Nie. Skúste mu odpustiť, chvíľku si posmútiť a ísť ďalej. Váš život predsa ešte neskončil. A viete, že toto som už niekde počul? No vidíte. Treba si život užívať naplno. Žijem len raz. Presne tak. Odteraz nepremrhám ani sekundu svojho života. Vyzlečte si nohavice. Žijeme len raz. Madam! Neviem, na čo som celé tie roky čakala. To je žáru živá. Karol, bolo proti vám obyčajná dážďovka. Karol, robím!